Chcem na obed šunku a 4 vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Chcem na obed šunku a 4 vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Pečiu peč, to musím. Pečiu peč, to musím. Pečiu peč, pečiu peč, pečiu peč, pečiu peč, pečiu peč, pečiu peč, pečiu peč. Na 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 na, yeah, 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 yeah. Na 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 na, yeah, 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 yeah. Chcem od ženy len jedno, nech dobre varí, nech hrnca sa pári a nech sa darí. Škeblov slice, iné z mora darí. Čári a mári, pridaj trochu kari. Moje bruche pravím, všetko je zrása. Urohu, humorku, kuročky, prasa. Ale kravu ne, nechcem bez senopasa. Dosiačem takú odnosa. Duchom mi stáča, stolu kráčam. Páky do horčice si rýchlo máčam. Sú také krátke, daj niečo sladké. Lebo pôjdem na obed k mojej matke. Jak daní je orejkový, jak tvarohový, či mákový. A môže byť aj lekvárový, len keď som hladný, pridaj mi. Tak čo toto je? Čo toto je? Sa tak takže čo toto je? Ty chceš, aby som dostal vredy? Hladnička je prázdna a